Já si možno s někým vyhodím. Tak, pod mrtvým zubom je obrovský absces, papíma. Tak to mnohé vysvětluje. Ale vy jste hovorili, že má zápal na srdci a nie v zube. Z abscesu sa do krvi dostavil bakterie. Zjavně se dostali aj do srdca a způsobili zápal endokardu. To naozaj? Ale nebojte sa, vášmu známému dáme antibiotika a všetko bude v poriadku. No dobré, ale to si jakože nič necíti. On ani nemohol úplně nič cítiť, protože ten zub je mrtvý. No ty si s tým nebol na preventívke. Na čo? Veď ma nič nebolelo. Akože nebolelo? Toto je presne, ale presne ako môj muž. Aj on ide k doktorom, až keď už takmer umiera. Ha. Prosím ťa, prestan tu jačať, ako by si bola moja žena. Prosím. To tu asi dobré. Jedna harpia mi doma úplne stačí. Že harpia? To ste počuli, pán doktor? Teda, ale prepáč, Karol. Kvůli tvojmu blbému zubu si nám pokazil celý den a já mám být ta zlá. Tak iba pre tvoju informáciu, já jsem sem vůbec nechcel chodit. Čože? Mal jsem být na výstave psov. Súťaží tam môj šicu. V blbé Bratislave jsem iba kvůli tebe. Prosím, čo to hovoríš, Karol? Že už sem nikdy neprídem. Kašlem na teba i na ten náš pondiatý deň. Ako môžeš niečo tak? Dýchajte. Zhlboka dýchajte.